Nič, musím to nejako myslieť. Iba proste niečo porozprávať. To zvládne magnet tému, aby ste chceli. Magnetuje, následne ukáže. Takže silný magnet tému. A tému sponzoruje toto video. Tému. Moja obľúbená stránka v poslednej dobe. Objednávam stane dosť často. Oblečenie, jedlo. S týmto promokódom vyhrávaš super zľavu. Kód, teraz vidíš na obrazovke, ktorý môžeš použiť, ak si ty chceš objednať svoje veci z tému na radie. Na radičko je to skvelé, kvalitné, až nadmieru, a to že je z Číny. A napríklad takýmto magnetom dokážeš aj vyťahnuť orech z vozidla, z kúrenia. No ja som ten orech vyťahol. Ako budeš musieť vidieť v tomto videu. A čo by som k tomu povedal? Ak budeš niečo kúpať z tému, tak určite použij môj kód, lebo tému mi poslalo, veď som odkazaný robiť takéto spolupráce, takže... Ešte čo? Ešte vám ukážem, čo tu všetko mám hodí. Ideme na toto. Slada náradia pre zlodejov. Týmto otvoríš každý zámok na každom aute. Všetky staré auta sa dokážeš do nich vlamať. Do 5 minút. Volám? No a čo by som tomu povedal je, že Temu ponúka super shipping zadarmo, aj vrátenie. A keď si stade objednáš a použiješ môj super kód, tak ti to príde a všetci budeme spokojní a budeš mať super náradičko, super veci a budeš šťastný. Stratíš sa tam v tých veciach, čo tam všetko majú, lebo tam je milión toho na výber, akože to ma prekvapilo. A reálne musím teraz povedať úprimne, že tie veci sú... No čakal som, že to bude z tému, že to bude úplná kokot. Tie veci sú nie až také zlé, fakt, akože však posúď to sám vo videu, magnet magnetuje, klešťujú, chápeš, proste autičko jazdí, čo som si stade vybral, čo mi poslali. Kód som povedal, čo by som tam ešte také, jak to spravil? Tému má free shipping a má dokonca aj zadarmo vrátenie. To znamená, keď si tá vec nebude ľúbiť do 90 dní, to môžeš vrátiť späť, čo je taká výhodička, čo sa dosť pravdepodobne aj stane. No možno nie, keď budeš spokojný. Nič, poďme otestovať nejaké veci, poďme proste keep the video rolling. Voltáž tester. Dosť solidne. To čo, jak zabalený. Čo ti je? Chce sa to tváriť, ale a na to všetko, na tú cenu. Quality je na výmenu oleja v prevodovke alebo v niečom. Alebo aspoň ten plán na toto použiť, uvidíš, čo to pôjde s tým. Toto je prosím pekný. Sada na... No sada. Výstroj. S týmto sa vyrovnáva idulky. Také udelátko. Solidný kovný nástroj. Použite aj. To vôbec nevyzerá zle, to je čo? To je normálne kožené. Čo, 2 kusy? Dobre, na nie, no. Každý iný tvar. Teda to lacno, ale zároveň pevné, bude to dobre. Mám jedno náhradu. Také dielko. Nejaké maličké. Myslím si, že bude väčšie. Nice. To je bezpečné. RC car. Nevyzerá to vôbec zle. To vyskúšať na niečom. To je p***či vec, až sa to bude fungovať extrém. Veľký magnet. Vysúvací. Ešte aj k tomu. Takže mám 3 magnety. Na ktorý kokosu. Oha. Ručka je nebezpečná. Ideme na noži. No. Unboxni ho. Tému veci. Vôbec to nevyzerá zle, už sme to videli. Nárade. Nárazník. Či? To je nárazník. Kolečka pomocné. Baterka sa už nabíja. VRC auto. Také lepšie terénne. No na to je z tému. Nevyzerá zle. Na to, že to je z tému, to nie je až také zle, kamoško. Už sme nejaké mali, tak už vieme, o čom hovoríme. Späť do detských časov. No ježiš, tomu ver. No, hovorí som matúri, to nie je tam baterku, ale gymnázium. Jakú tam dáš? Až takto a iba, nie, takto, to vnútra. No, aha, teraz tam padlo. Á, to zahneš. No, to zahneš.
Čiže keď sa ho tam budete snažiť dať, tak to nepôjde, ako ju tam hodíte, to padne sa. To je tiež unboxing. Mikado, action. No, čo sa musí? Počkaj, musia sa... Baterky do ovládača treba dať. Baterko do ovládačov? Takto, pomôžem si touto rukou. 3 tam boli? Nie, 4, to je skôr tak. Treba len 3, chce? To je nebezpečná vec. Hento vám pošleme do tému a pošlite ho do činy, prosím vás, lebo už mi leze na nervy. Krúciš? Na to čas. A som mara zase, počkaj, aha. To rozbil internet. Počkáš? Natoč na toto. Aj. O, svetlo svietia. Veľké veci. No dobre. Ukáž to. Oho. Čo? Nevidel som to. Ale taký zvláštny nástup plynu, ale akože... Kokos, ale jak to ide? Čo si zle? To ide rýchlejšie jak C-Max, kámo, sa dáme predeky? C-Max versus toto? To nestíham to natáčať normálne, jak to rýchlo hýbe. Ja som to chcel ako darček takému chlapcovi. Ale rozmýšľam, že si to teraz nechám, lebo je to dosť dobré, ukáž to? Dám natáčaj. Jak ma toto baví, kúpim si také, ok? A je dosť možné, že keď s tým skončíme, tak neostane z toho nič, takže... Nedaj vaj tým diferákom tak hneď. Sa to nerozpadlo ozaj, však chceme to dobre odpromovať. Ale akože dobre to je. Ja som nečakal takéto, a ide to brutál rýchle. A to je ešte slabšia baterka, tuším, že tam ide nejaká lepšia sa tam má dať. Lipo 2S. Ale zozrabí to. No ukážte viakavo. Ovládačík dosť akože taký podarený. Neprejde. Akože ide celkom raketa. Backflip o nohy. Keď to má ten oný, normálne jak môj Bavorák mi to pripovedá, že ten plyn, že je jedna poloha, tak slabšia a potom pridáš, že tam máš tiež tú dvojitú klapku. A tak tu sú ešte voľaké, na tom ovládači, počkaj. Neviem čo to je, že HLML. Aha, low, medium, high. To si odozva? Áno, aj výkon. Medium, a high. Tu má na najvyššom výkone hneď. C-Maxa by som si prešiel, dáme že rampu na C-Maxa. Teraz tam trakciu teraz. Dobre, tu na takto. Koľko, počkaj. Dobrá, Konár. Parking. Kokos, nečakal som toto. Brutál. Jak decka, ale úplne ma to baví. Jaj, objednám si ešte jedno. Poď tu troška vládi, tak to je vysoká tráva. Tuto, po dozadu. Do vysokej. To tady to. Ale? Dostane sa. Štyrkolka. Nie je Bavorák za dokola iba. Poradný X-Drive, poradný X-Drive. Hopka. Má to, poradný oný. Nastup. Do kompostu. To pre chlapcov by stačilo na... To kto si pamätá, jak ležala trička? No, verím, že bolo lepšie. To zase nevyzerá, jak to vyzerá. To je opotrebované. My to naložili, jak sa hovorí. Prašíme a dobre bude. Ofúkame kompresorom. Na margaretský doskej parky by som musel dať potom ešte. Opa, front flip. Čo toto? Čo si naháňaš?
Celkovo, jak sa rádi, že Ripper. Ja niekde. Baterka vybitá. Myslíš? Môže byť, že ak nebola dosť nabitá. Vyzeralo na plno. Blikajú svetla. Rýchli oni opravári teraz, 30 sme opravili a zvládneme aj toto. Horúce. Áno. Čo sme to vyvarili? Dobre zaslo. Ako my nemáme problém s tým, že vyvárať auta, takže chcem, ak živý príklad toho, takže... Ale troška teplá už som vybila, no. Chce do silnejšiu baterku. A tak možno, že nebola aj nabitá, takže 7,4 V, 1500 jak telefón. Menší tuning ešte sa ide konať. Nech máme prítlak. A ten náhradný na zlomenie, tu je pridaný nárazníček, no. To je veľký držak tu, ready. A toto sú zadu kolečka, pomocné. Je na bicykel. Napísam to. Pist. Ešte tu na vedúcku objednal jednu vec z tému. Na vybratie orecha z kúrenia. Skúsim to napoloviť. Dobre. Myslíš, že to je jedno, jak to ide, ty dva káble dole? No, ja som ten orech vyťahol. Mačo? Tomu, ver. Hodím ho tam znovu. Yes! Takže orech máme. Braško, tému. Dobrý, PCR 27 volant. Namontovaný. A inak sa toho moc nezmenilo. Typek celý deň je doma nič nerobí. Pracujúcich ľudí. Ale píš, chápeš. Dobre. Ešte z toho lakovať ide. Dlhky vyťahovať. Ale dobrá vec, chcem to skúsiť. Ty to budeš skôr ten dlhky s týmto robiť. Pozri sa, čo máme. Je za sedmička. Orech desitka. Čiže to bola sedmička. Hop. To môže ísť dopreč. Koberec čierny. To už ste asi videli. Ten je do auta dneska. Ten bude tam. Čo musím ukázať, je táto stará páka, ktorá Ježiš, to radšej neukazuj, to bolo strašné. je strašná. Ja tá nová je ešte horšia. Na To je strašná. prirovnanie. Náhodou táto je dobrá. No, ten istý dizajn, originál z tému. Za pár drobných. Pre... Na to všetko, že to je z tému a že za akú to cenu, je to ťažšie ako ten originál aj s celým oným. A akože áno, dizajnovo je to, jak to je. Nie je to zle. Ale Pre vyzerá to... pochopenie, keby to môžete cítiť tú paku, tak to smrdí asi tak ako hokejový puk z Ruska, takže... Približ to, aké to je s tým volantom, úplne zladené. Nebezpečenstvo. Dal si na to, vyzerá to... Bum. idem plus, bráš. A ešte? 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 Ešte sme neskončili. Ukáž vreckovky z Actionu, čo si kúpil konečne. Toto Máme som si do čoho chcel. nos fúkať. A čo ešte mi poslali? Poradný M-kový stitching. To neviem, jak tam akože má ísť. Ježiš, to je ešte horšie, jak tá paka, kamo, hento. Ježiš, tam je vidieť ináč. To sem ideš, to sem... Asi naopak ten stitching. Empower baby. Nič, mne sa to ľúbi. Tu už bola. Míšo tu bol z Instagramu už. Zral podlahu. Skúsiť dať niečo lepšie, ale akože nie je to zle. Nie je to vôbec špatný. Tak vyzerá to presne jak, neviem, toto vyzerá jak ten naozdobovanie medovníkov ináč, kamoško. Originál, že sem už dáš len tú onu, kovovú násadku a môžeš medovníky robiť. A nárazníky už máme ináč, boli sme zobrať nárazníky. A sedadlo, bucket seat, toto je predchodca, pradidlo, to čo je V3. Dobre, zapájal som tú spádečku. Takže nebudeme spátečkovať, to je dobre, takže spátečka nepôjde, lebo som to Šimovko to zapájal. Tak isto pozrieť rozporu, či to môže byť tak. To napravdu, keď ste Ja si verím. pasuje to Sú len na dve možnosti, stranu. buď to bude svietiť stále, a keď to prehodíme, tak to bude svietiť, jak má podľa mňa. A ešte čo mám s tým? Tam skriňa do Narnie, keby ste chceli vedieť. Plášte hore s bicyklov. Toto, že originál BMW pásky, skoro originál, ale víš, také tieto. Originál, dejme pasky, skoro originál. A nemáš na to tie klište, ale či máš? Mám, všetko sú obyčajné kliešťa. A toto nebezpečenstvo. Pozor, však z nás už je autoelektrikári, kamoško, čo my chceme? Čo, jak to mám? Dám na plusko, dám? To sme si mali mimo videa na... Ja to si dám na minusko, dobre. Tlačím to? Čiže hlavne to zapni najprv, lebo to je vypatenie. Je tam veľké červené tlačítko, kamoško. Pravili sme, že balenie 4, ale hovorím, že potrebujem len 3. A sem tu tá štvrtá, Malo. ktorá ide malá. Takže vajca, mikátko. Dneska neotestujeme elektriku. No mohli by sme tam skúsiť ten interiér dať a potom povedz na nám, pekno už tie tému díly tam skúsiť dať, jak by to vyzeralo. Reálne by si spravil auto aj s tému vecami. Hej, reálne by to vyzeralo tak auto s tému, ale... Aby ste boli v obraze, koberec, nehal na motore, to si za čo spravil. Pekný, čistý bol. Vidíš, že bodky čierne.
Tak to je farba na koberec. Vidíte to A bodky? toto? Vidíte to bodky čierne? Toto vidíš? Toto video sponzoruje Temu, takže ďakujeme a tento kódik použiješ. Povieš, aj ty si zaobstarať nejaké cool produkty za ešte lepšie ceny. Tam mega super ceny ako nikde inde. A kódik, vidíš už tu. Možno tam nájdeš aj takúto kozu na motor.